No les? Hej, to sa ti povie. Čo si suchý les? Lukáš, zlomíš ten malý a zváliš ten veľký. A spadneš. Keby to bolo také ľahké. Lukáš, chod dole. Počkaj. To zdrbe, ja to už vidím. A ja to vidím. Tomi, som tu. No ale máš... Ja im ležím za tebou. Lukáš, nelez sám, ani za Boha. Tomi, som tu v vrchnej konáre som, hej? No, A ideš ty. pokiaľ si... Po tej vrchnej konáre. No, idem. Počkaj, on si zveš. Zvlášť dole. To bude väčší prúser. To vidíš Ale vyjde to dvakrát. Na ktorý mám Však ísť? skoč z toho, ne? No to si uhadla. Uvedte si 2 metre plus. Hová, zlomi si nohu. Minimálne. Hodli. Tomi, kde bol elektrik? Počkaj, teraz idem ja. Kde bol elektrik? Ale v piči bole. To je popradský kokot. Stane, ty východňar. A nie, do piči. Tomi, strom. Ale vyššie. Opúšaj strom. Tak poď. Ja som opäť vyhodný konár. Ja som si netrúfol. Poď, máš to nízko. To nemôžeš, nikto nenazistoval. Tvoje stračky. Teraz si to pusti, ho zabije, Lukáš, prestaň. Nezabijem ho. Prečo to nepustím? A keby to mám mladší jak kokot. No poď vyššie, no. To povoluj, vyššie. Počkaj. Poď teraz postup vyššie. Počkaj, poď nižšie. Poď až sem. No to nie je fér. To je asistencia, jasná. No, davaj. Ne, tu ide len o tie ponožky. Ešte. Poď. Tarzan boj. Tak jak panda. Ja som bol ja, no poď vyššie. Poď vyššie. Počkaj. Nemôžem ma asistovať. Tomi, poď sa mi na ruky. No tam som bol aj ja. No poď vyššie. Jedna to po dole. Tomi, ty konáre sa lomujú po dole. Počkaj, nástup si. Kurva. Išiel dojebal viac. Tomi, si vyrovnaný? No ja som sa dotkol tohoto, iba tohoto. Počkaj, Tomi, dáme sa na chvíľu. Ja som ti hociký kým tých konárov. Dobre, si už počuli. Počkaj. Začal vadí jazyk, vieš. Aj mne, to väčšinou keď to ne. Niekedy ináč, keď sa mi zdá, proste úplne začne zúšľať z toho. To bola taktika jak hovado. Ty by si povedal úplne z vrchu, ty kokos. No to bola taktika, a mne si rozbil hlavu, ty jebo. Zaplaštila sa. V jakej výške ste boli najviac?